Dobrý den, dámy a páni. Je tu iKicks a dneska si ideme s mojím kamošom zahrať FC Mobile a máme tu na kole šťastí úlohy. A hrá sa to tak, že pôjde v FCčku nejaký hráč, my si dáme ako keby proti sebe a ten, kto dá gól, no tak ten druhý musí splniť úlohu na kole šťastí. No tak ideme na FCčku, je tu s nami aj Play. Čaute! Dobre, a pozrite sa. Toto je môj klub na dúfanie. A Play, ja mám rád Barcelonu a ty Play, Real Madrid. No, to sú najväčšie rivalovia. Ja idem pozvať kamoša a ideme to odštartovať Play však. OK, dobre. Dobre, a ideme zápas. Máme tu brutálne úlohy, napríklad, čo tu máme také drsné? Facka, však Play. OK. Musíme počkať, kým sa to Playovi nahodí mojim kamošovi. Ešte sa ti to nenahodilo? Čo? Už sa mi to nahodilo. OK, ideme na to. A takto odohráme taký zápasy, dajme, ok? OK. Dobre, aké máš štatistiky? No, môj kamoš teraz akorát začal hrať nejaké FC, tak pred týždňom asi. Jo. Dobre, a pozrite sa na... Aký máš tým? A pozrite sa na jeho Real Madrid. Vidíte? Má tam Bellingham a De Bruyne. Dúfam, že ťa porazím. Dobre, kto dá gól, potom si to číkol šťast. Ty koksové, to je podrazenie. Poď. Tak. Ale to až na konci budeme. Že kto dá gól, no tak to sa nám zapíše, ok? Okay. Nie priebehom zápasu. Ty kokso, ty si ma podkopol. Aha, už som ti to... Nie, kto má? Kto hádže? Naša. Poď, ty to hodíš určite. Hej! Ty si to dal brankárovi. Prosím, nie. Ináč mám dobrého brankára, všimol si Olsena. Perfect. Jedna nula zatiaľ bude trojiť úlohu. Počkaj, ja dám, že je 1-0. Dobre, máš loptu, poď. S kým chceš ísť? Dembele. A Griezmann, ty máš Griezmanna. Nedaj do kuhy, hej. To je... Ty si fauloval. No ty. OK, mne to nejak seklo. Ja som stratil loptu. Mne to nejak seklo, ľudia. Konečne natáčam, nie? Ale mi to nejak... Priamak! What? Ja? No, ty. A zase... Počkaj. Bam! Prvá tretina. Mne to nejak veľmi sekalo, videl si? Jo, asi tu je veľa hráčov. Veľa hráčov je, tak býva normálne. Dík. Čuchačka.
Ja som chcel dať šúchačku. A hlavička? Nie. Hej. To som dal riadnu pavršu. Áno. Si premením Neymara na túto. To tu dobre. Dobre. Asi penáltu. Nie, offside je. Nie, ja som chcel mať penáltu. Ty tak ľahko penáltu nebudeš mať. Hej, poď. Poď. Opa, zoberiem si ťa. Nahrám Neymar. Daj. Počka. Hej! Kde ste obranci? Dobre. OK, nie. Ty si ma tu Vieš. pekne. Aspoň, že neotriam. Ja som to mohol zobrať. To som kam dal. Dobre. To si čo spravil? Neymar. Bež. Pritlačím ťa. Come on. Ja som ťa pritlačil. Ale dal som ti jeden gól. Plníš úlohu. Dám tomu. Dám ti hlavičku. Si nemyslím. Ja ti potrebujem gól, ja. Ale to bol faul. Neviem, či byli fauli, ale... 90! Už má byť! Čo to je? Aby si nedal. My si tu kopeme iba. Ale čo? Už je 90, haló. Zajdeme na to. Za chvíľu sa uvidí. OK, už tu sme. OK. Dobre, je to s nami a tuto máme to kolo šťastia a... Pokosím, dačo dobre, pokosím. A čo to je? A facka! No tak ideme na to. OK, už sme tu a teraz... No tak sme tu. No, nesmieš sa kryť. Au, to Ako sa cítiš po facke? Zle. OK, ideme na ďalšie. Zápas, však play. Áno. Som zvedavý, kto vyhrá, aj ty. A už si zase ty jen prehral. Ako teraz, bola tá facka a stále ťa bolí. Užiješ. Ja? Ty musíš ešte dať gólik. A ty ťažko dávaš góliky, nie? No to je pravda. A ešte také brutálne na tom kole šťastí je, že dať si vlastný gól, to potom budeš ďalšiu loviť, ak ti padne. To si nevidel. Ja, to bolo podrazené. Hej. Čo mi nespravil? To mám ja. Poď. Chyť. Poď. Hej, to bol Som ťa fauli. kopol zozadu. Fauli. Hej. Gianluigi Buffon. Prihaj. Dík. Kde nahrávam vôbec? Tauvin. Díky. Počka. Hej. To som ja nespravil. Super. Ty si vyšiel z pásma. De Bruyne. Ty si... Grčí.
No ja som ešte ani raz nebol v tvojom pás. Ty kokso, to keby si dal gól. Dám to tam dozadu. Podíky. A fauli. Ja som Čo bolo? Ja som nezmyslel. No tvoje, tak prečo tam sú barcelonské veci? Teraz gól, Zatakujem tú kartu. Chcem. To už by som ti dal jasnúť. To čisté fauli boli. Tam sa hodil. To čo bolo? To čisté fauli. Tam sa hodil, veď. No ale Neymar, no. Veď nič sa nestalo. Dakedy si mu? Jasné. Ešte raz mu to spravíš, no tak je z Veď teba. simulant. Ako ty, no. Ne? Fú, ja už som si myslela, že máš penáltu alebo dačo. Á, žltú si dostal. Za čo, hej? Čo? Ja neviem za čo. Ty vieš? Aha, za to Neymara. Neviem, asi. Neymarko. Ty koký, vyvedníku. Do ruky som dal. Á, ja som strieľal. Sprint. Máme my. Ja mám. Ja s takými nožničkami. Škoda, že by si nedal gól. Chcel by som dal gól. Ale také pekné. Neymar, klapem. Aulujem ťa. Tak gól! Neymar, ďalšia úloha. Jasné, najlepší. A ešte sme nepovedali, že na konci kto prehrá dokopy ten zápas. Úplne dokopy tie výsledky, no tak tiež si bere. Ešte gól. Hop, nahrávka. No ty kokso. Ešte jeden. No vidím. Celé si dal gól. Prvý svoj gól. To je nefér. Ešte nemusíme dať. Faul. Zachránil som loptu. Chyťu. Nahrávka. Hej! Gól! Neymar ako ďalší. Nechce mať gól nohy. Máže sa. Ďalšia úloha. Nie. Ako nie, ideme na úlohy. No tak sa uvidíme. Prvú úlohu dáme Hexlovi. Nie. Poď. Počkaj, prosím, 10 klikov, iba 10, prosím, dať čo ľahké, prosím. Ťažké. Daj si na... Seba studenú vodu, nie!
No, okej, už som tu, no tak. No tak je tu. Nastavili sme studenú, trošku si to vyšlo. Okej. Kámo. A musíš si iba hlavu. Koľko sekúnd? Takých 10. 5. Tak 5. 5 môžeš. Pekne si studený a nemôžeš si to utreť. Ale to kto povedal? Ja. OK, teraz ideme dať úlohu môjmu kámošovi a dokonca 2. To je dobré, nie? OK, prosím dať čo ťažké. Tak 10 klikov to nebude. A 5 koníčkov. OK, ideme na to. OK, už tu je môj kamoš s loptou. No, tak sprav tých 5. Kámo, ale ja neviem, Môžeš si to aj hodiť. Ja viem buď iba 2 alebo 3. 1, 2, 3. 3! Mám ešte ďalšiu minútu. 1, 2. Iba 2 teraz. No tak, 1. Hej! Počkajte, teraz to dám. 1, 2. 2! musíš trénovať dovtedy, kým to nedáš. 1, 2. Kámo, ale to je nemožné. Je to je to možné. No tak teraz to dám, pozerajte sa. 1, 2. Tak jo, teraz. 1, 2. Tak jo. 1, 5 je tak veľa. 1, 2, 3. Taký si dal. 1, 2, 3, 4. Ne! 4. Tak jo, teraz to dám, pozerajte sa. 1, 2, 3. 1, 2. Ne! Ukážem ti spôsob. Poď držať kameru. No, pozeraj, ja ti ukážem spôsob. Ja ti ukážem, že by som to dal. Počkaj. No moc nie. 5, fakt? Alebo pozeraj. Toto by som dal, keby som nevidel kameru. Raz. Počkaj. Ak chceš, mať ich plus 1. Raz, 2, 3. No, tak nejak, OK. O, tak poď, skús to. Okej. Tak ho skúsim. Musíš. Ja skúsim ešte jedenkrát zvonť. 2, 3. Ani 3! Tak jo. 1. Ne! No tak skúsim. Čo si mi tým dal? 1, 2. Ale to nesmieš tak silno. Tak ok. 1. Áno. Tak jo, teraz to dám tak. 1. Ale to je také ťažké. Je to ľahké pre profesión. 2, 3, 4. 4. Tak jo, teraz dám 5. 1, 2, 3, 4. No tak ti to uznáme, OK, no tak. OK, no tak máme tu, no 5 nedal, dal 4, no tak nevadí a ešte tu má jednu. Nie, prosím 10 klikov, prosím. Prosím. 10 klikov na žlté. Áno, áno. Pozdraviť Neymara. OK, no tak ideme na to. OK, máme tu Neymara. No čau Neymar, ako sa máš? Čau. Posledný zápas. Všaka. Musíš to dať, ak nechceš mať poslednú úlohy. Ja idem taká zaplno úplne. Ja tvoj tým úplne zničím. Barca je lepšia. Real Madrid. Potom. Ja ťa tu úplne vyklúčujem. Hej, čo to je? Ó, nie. Kto hádže? Ja.
A zase nožničky. To Begovička nožničky. Ty, chyť tú loptu! Si pomalý. Ja? To môj hráč, to povedz môjmu hráču. Ale to ako robíš tie nožničky? Mne sa vôbec nedajú skúkať. Proste to je vo vzduchu a dáva, že strieľa. Ticho! Čak, vy. To tvoja mačík. To si teraz dám na nožničku. Nie, to netrafil. Som čo spravil? Gol, pozri. Veď si spravil fauly. To neboli fauly. Si ma kopol do nohy. Jasné. Čo robíš? Hej. OK, Neymar. Bok. Hej. To boli fauly. Kde tu taktuješ? Môže mi penálta. A pak ja. Kto ti tam? Vedí. Aj tak už ďalej. Poď, gol! Ty koký. Ja som ťa vychytal. Som mohol dať gol! Ty si mohol dať taký. Akože som nedal. Neviem. Hej, no tak. Hej! Zase ti idem dať góly. Ja tu skúsim šúchačku. Dovidenia. Nie, to bolo zbytočné dostalo. Nemôžem ja. Ešte jeden gól, aby si potom dopovedal. 1-1. 0-1. Či 1-0. Chcem dať do vždyčky, jasný gól. To si čo spravil? Neviem. Čo chceš zdržovať, aby som ti nedal gól? A potom nevyhráš celý zápas. Potom ty budeš mať jednu úlohu a potom ešte jednu na konci, ak nedáš gól. Nemal si tam. Keby to preďakavilo sieť. Poď! To boli fauly? O nie, toto bude penaltička. Nie, offside, yes! Priama, prosím. Ty čo chceš iba striedať? Poď. To som na nič. Hej, vyhral som!
Ale nevyhral si celý zápas, potom na konci budeš mať úlohu ešte ty. Každý bude mať jednu Hej, úlohu. nožnice, to som dal. Počkaj, ešte gól! Pauli. Yeah! Penálta! Hej! Čo? Dobre, každý má úlohu. Ideme na to. iKix ide robiť úlohu. OK, no tak idem na ňu. Poprosím 10 kilíkov. Prosím ťa, 10 kilíkov. Prosím, veľmi prosím. 10 kilíkov, 10 kilíkov, 10 kilíkov, 10 kilíkov, 10 kilíkov. Yes! Ideme na to. Dobre, no tak som tu. Ešte stále mám mokré vlasy. No iKix ide. iKix, poď. 6, 7, 8, 9, 10. OK, ide môj kamoš a čo mu padne? Dúfam, že zakriča na celú ulicu. Prosím, zakriča na celú ulicu. Prosím, zakriča na celú ulicu! Ideme na to. No tak čaute, Ďubo.